Ahoj, po búrke vyjde slnko a dnes teda vonku je hnusne, ale moje slnko vyšlo, pretože v rámci výzvy ja versus kamera chcem odpovedať Hudimu a konečne rozprávať o niečom, čo mám naozaj pevne v rukách, a to je video a svetla. Tak dnes som si pre vás pripravil takýto priestor, ktorý je v štúdiu, kde pôsobím, ako veľmi silno môže fungovať svetlo a to, prečo je váš obraz taký, aký je a aký by mohol byť lepší. Tak napríklad to, čo je za mnou, vidíte, to sú trubice LEDkového typu. Momentálne som si zapol ďalšie na diaľku. Okay. A to, prečo je tento záber taký pekný, je, pretože je tam hĺbka. Zapínam ďalšie svetlo. Tu na zapínam ešte jedno svetlo. Tak, a teraz, keďže ja tu mám jeden takýto krásny veľký softbox, ktorý mi robí svetelné podmienky a pekne mi osvetľuje tvár difúzným svetlom, ktoré je veľmi prirodzené. Inak mám tu aj svetlíky, cez ktoré ide svetlo, ktoré sú mi v podstate zbytočné, ale to svetlo usmerňujem si hlavne týmto softboxom. Za sebou som si zasvietil a vytvoril som si s tmy takéto pekné prostredie, ktoré vlastne pôsobí na ľudské oko príjemne, pretože je tam hĺbka. To je cinematický základ číslo 1. Musíte mať hĺbku. Potom ďalej, keď sa pozriem túto, na túto kameru, tak je to aj o použitej technike. Momentálne sa v tej mojej pravej ruke nachádza takáto kamera, to znamená Sony ZV-E10 so sklíčkom, na ktoré natáčam podcasty. Je to samozrejme 1.8, takže tá hĺbka ostrosti, to rozmazané za mnou, je oveľa väčšie ako napríklad pri videokamere, akú používa Hudi, alebo napríklad telefóne. No a ja keď vidíte aj rozdiel, táto kamera, do ktorej hovorím teraz, a táto kamera, do ktorej hovorím teraz, pretože táto, to je zase Blackmagic Pocket Cinema 4K, to je normálne cinematická kamera, na ktorú sa natáčajú videoklipy a tak ďalej. Takže už to je rozdiel. No ale aby som nerozprával iba o tom, čo vy doma nemáte, ale aby som sa pozrel na to aj, čo doma máte. Doma máte určite takýto telefón. Pozrime sa na to. Teraz tento záznam už beží z tohto telefónu. A ako vidím, je to veľmi osvetlé. Tu mám takisto softboxy, ktoré mi robia veľmi pekné a prirodzene mäkké svetlo. Čo doma máte asi, je taká tá trúbica takéhoto typu, ktoré ja som používal v prvých videách, ktoré som natáčal na telefón. A tam ide zásadne o to, že keď chcete mať pekné video so cinematickou hĺbkou, tak v prvom rade svetlo. Je dobre využívať kľudne svetlo, ktoré máte k dispozícii, to znamená nejaké svetlo doma alebo túto trubicu prípadne. Najlepšie je svetlo vonkajšie, ako je za mnou slniečko. To je úplne najlepšie svetlo na svete. Stačí s ním vedieť pracovať. A napríklad ja, keby som dnes sa vybral a za svoj set filmový si vybral takúto stenu, ako robí mnoho z vás, že sa posadí v podstate do nejakého rohu a za mnou nie je žiadna hĺbka, tak pozrite sa na ten telefón. On nemá hĺbku, ale už iba tým, že som si nejakým spôsobom nasvietil ten priestor za mnou, tak to vyzerá zaujímavo. Ale nie je tam hĺbka. Oveľa krajšie je to, ak by som išiel od toho prostredia ďalej a teraz vidíme nejakým spôsobom tú hĺbku. Dobre je všímať si línie, ktoré vedú zrak, a pracovať s nimi, pretože pre ľudské oko je naozaj veľmi zaujímavé tie línie. Potom, keby som sa chcel venovať zvuku, tak ako môžete vidieť, teraz som bol v štúdiu, kde je naozaj porobený dobrý zvuk a momentálne sa nachádzam v coworkovom space, priestore, kde nie je až taký veľký ten treatment, alebo to, ten zvukový tá toto si vystrihneme, král? Jak sa povie zvukový treatment po slovensky? Ošetrenie. To je moc ťažké slovo. Odporúčka. OK. Takže v tomto štúdiu to bol teda dobrý zvuk, pretože je tam
kopec vecí, ktoré robia ten zvuk utlmený a neodráža sa tu. Naproti tomu, ak by som si napríklad tleskol, tak sa to ozýva. Ale jedným klikom v takom programe, ktorý vám ukazujem práve teraz, tak môžete dosiahnuť to, aby ten zvuk bol oveľa lepší. Mať tomu prístup naozaj každý dnes, nie je to vôbec žiaden problém, ale opäť aj s tým telefónom využívam to, že mám k dispozícii rôzne pozadia a hrám sa s tým svetlom. Pozrite sa, aké krásne pozadie. Jediná vec nasvetlené z boku, jedna stena a vytvára tam rôzne línie a hneď je to zaujímavé. Vrátim sa naspäť do štúdia, aby som neotrával kolegov a dopoviem vám, čo ešte môžete robiť v rámci toho, aby to vaše video bolo lepšie. Ja teda som filmár, takže sa tým zaoberám 15 rokov a naozaj sa snažím, aby tie jednotlivé sety a jednotlivé scény vyzerali dobre. Trvalo mi to dlho, než som sa to naučil. Každopádne vám môže pomôcť to, že si to dopredu premyslíte, že si vyskúšate, ako to dobre vyzerá, ale v zásade. Veľmi jednoduché pravidlo, majte za sebou hĺbku, tak ako ja teraz. Som v strede miestnosti, to znamená za mnou je nejaký priestor, ktorý dáva celému tomu setu a tomu videu nejakú hĺbku. Ľudské oko miluje tú hĺbku a preto aj každý ten cinematický obraz alebo film, keď idete na plátne, skúste si to všímať, tak je hlboký. To znamená, niečo sa za tým ešte objektom deje. Potom osvetlenie. Ak by som napríklad teraz momentálne urobil toto, že vypnem jedno z týchto svetiel, tak môžete vidieť, že sa radikálne zmenili tiene na mojej tvári. Ak by som napríklad urobil to, že sa teraz otočím, tak vidíte, že odtiaľto mi ide svetlo, osvetľuje jednu moju tvár, tá jednu polku mojej tváre a odtiaľto mi ide tma. Ak teda vypnem ešte aj toto druhé svetlo, toto zadné, tak vidíte, že tie tiene sú ešte výraznejšie. Cinematické je to, že tou tmavšou časťou tváre som otočený ku kamere. Samozrejme, my väčšinou na kameru, keď sme ako hovoriace hlavy, využívame rovnomerné prírodzené svietenie, takzvané difúzne, ktoré sme si ukazovali, že je tu tento softbox. No ale samozrejme, vy môžete sa s tým hrať. Takže nebáť sa naozaj využiť to, čo máte k dispozícii doma, či už je to prírodzené svetlo, alebo akákoľvek pomôcka, akýkoľvek lampášik, alebo čokoľvek máte, proste sa s tým hrajte a v zásade nemusíte docieliť to rozmazané pozadie, pretože napríklad s telefónom alebo kamerou to ide len veľmi ťažko, aj keď ide napríklad hudi. Postav sa ku nejakej stene a vyber si najdlhšiu možnú predstaviteľnú vzdialenosť, ktorú máš v byte. To znamená, že za sebou budeš mať najdlhší priestor voľný a vyskúšaj to tak. Prípadne, ak zazumuješ tú kameru úplne najviac, čo to dá, tak vtedy ona ti spraví rozmazané pozadie. Ďalší trik, môžete rozmazávať pozadie aj v postprodukcii v nejakom strihacom programe. Dalo by sa o tom rozprávať hodiny, ja dnes som samozrejme limitovaný časom, pretože táto výzva nie je o tom, aby sme robili 20-minútové video. Ak by vás zaujímali podrobnosti, kľudne mi napíšte do komentov, ja vám rád odpoviem. Budem sa určite tešiť na ďalšie naše videá, spoločnú cestu a tvorcom prajem veľa nápadov, kreatívy, sily a teším sa na ďalšie videá. Toto je Mário a výzva Ja versus kamera.